Čaute, tu Jaro. V tomto videu vám ukážem, ako si môžeme zrýchliť video na YouTube. Uvažovali ste už niekedy o tom, že vidíte tam prednášku na YouTube, ktorá má 1:20 a vy chcete si ju vypočuť, ale nechce sa vám čakať 1:20? Alebo hovoria zdĺhavo, napríklad ako Steve Jobs v tomto? Tak vieme si to zrýchliť na YouTube a vám ukážem ako. Takže keď prídete na YouTube video, máte tu také ozúbené koliečko Settings. Klikneme na ňo, dáme Speed a máme rýchlosti. 1,5 rýchlejšie, to je 1:20 počujete za, koľko to je? 30-40 minút, hej? Tak skúsime. A najprv ukážem, ako to znie normálne. No a teraz si trošku zrýchlime, hej? Dá sa to rozumieť, uvidíme na to. Stále rozumieť, ale ide to rýchlejšie, hej? Keď to dáme na dvojku, už to neznie veľmi dobre. Takže si viete predstaviť, napríklad keď pozeráte dlhú prednášku alebo nejaké výukové videá, ktoré trvajú príliš dlho, viete si ich skrátiť aj o polovicu a stále budete rozumieť. Takže toto je vynikajúca pomôcka, ktorú si teraz vyskúšajte. Čaute.